Ahojte! Dnes, ako vidíte, tu nie som sama a som tu so svojou sestrou Peťkou, ktorú ste si veľmi, veľmi žiadali, takže dnes vám ukážeme, čo vám ukážeme? Skincare. Skincare na mladej pleti, ktorá je trošku problematická a taký tip, ako si môžete robiť skincare, keď ste v podobnom veku. Mm-hmm. Akú máš pleť? Ako by si opísala? Tak asi takú mastú mám pleť. Všade alebo? Hej, všade by som povedala. Akože tu na ušia tele, tu na čele mám mastné. Čiže celú mastnú pleť. Mm-hmm. Máš ju takú celý rok alebo v zime možno menej, v lete viac? No teraz som si dávala krém, takže predtým, keď som ešte nepoužívala krém, tak som mala niekedy suchú pleť tu na. Ale v zime. Najmä v zime, hej. Mm-hmm. Takže zima máš potom možno trošku zmiešanú, že nejaké miesta máš masnejšie, niektoré tak, a v lete mm-hmm. máš asi masno. Celkovo masno. Čiže keď si idete robiť skincare, je veľmi dôležité vedieť, akú máte pleť, pretože podľa toho treba kúpať produkty. Ona keď má masnú pleť, tak bude kúpať produkty, ktoré sú na masnú pleť. Keď by mala suchú pleť, tak je dobré si kúpiť produkty, ktoré sú určené na suchú pleť a podobne. Keď má tú citlivú pleť, a teda ona má zároveň ešte teraz problematickú pleť, pretože má koľko máš rokov? 13? 13. Takže je už v tom veku, kedy proste tá puberta, hormóny a sa takto proste, nechcem povedať, že je to normálne takto na pleti, ale je to bežné, je to bežné. Dobre, ale poďme si robiť skincare. Čiže čo je základ skincare? Umyť si tvár. Umyť si tvár. Čiže či je ráno, alebo večer, stále umyť si tvár. Keby si bola dokonca ešte nalíčená, uh-huh. tak najprv odličiť, ale ty nie si nalíčená, čiže ideme urobiť iba základné čistenie. Keby mala napríklad teraz mala na sebe make-up, tak je dobré to odličiť nejakým olejom alebo odličovacím balzamom a potom vyčistiť, ale ona nie je nalíčená, čiže dnes sa iba umie tvár. Ja tu mám na ukážku napríklad, čo sa týka čistiaceho gelu, môžete hociaký, aj z drogerky, hociaký, ktorý vám vyhovuje. Ja tu použijem napríklad zelený čaj, to je taká neutrálna vec. Je iba dôležité to, aby keď máte napríklad masnú pleť, tak aby ste použili čistič, ktorý vám odstráni všetku tú masnotu. A zároveň napríklad keď máte suchú pleť, tak chcete použiť produkt, ktorý vám veľmi tú pleť nevysušil, ktorý máte suchú. Čiže možno nejaký produkt, ktorý zároveň aj vyčistí, ale aj hydratuje. Čiže preto je dobre si ten čistiaci gel alebo čistiaca pena zvoliť podľa svojho typu pleti. Toto jej bude sedieť, pretože to sedí mne, máme obidve masnú pleť. Je to taká pena. Penoidy sú skôr lepšie pre masnejšiu pleť, pretože tie trošičku môžu viac vysušovať, nemusia. Takže môžeš si umyť kúmivadlo tvár, lebo do kúpeľne by sme sa obyvali. Tvár je umytá a druhý krok je normálne tonikum. Ale ešte pred tonikom, keď chcete si robiť nejakú masku, hĺbkovo čistiacu alebo niečo podobné, tak to treba robiť ešte pred tonikom. A rozmýšľala som, že či urobíme nejakú hĺbkovo čistiacu masku. Ona, keďže má masnú pleť, tak ľudia môže použiť nejakú ílovú masku. Hĺbkovo čistiace masky sú napríklad pre možno suchú pleť by som odporúčala nejaké bublinkové masky, tie sú aj srandovné a tie môže kľudne aj masná pleť, ale pre masnú pleť sú oveľa lepšie také ilové masky, ktoré tak potom zaschnú a tak sťahujú brutálne, tie sú dobré. Ale pozerám, že má dosť veľa upchatých pôrov na nose, takže urobíme jej niečo takéto. Takto, hej? Mhm. Napísaná lep stred, poriadne zatlač a potom tak. A tu najmä to tak do tých bokov pozatlačaj. No už je to prilepené, čiže teraz musíme počkať nejakých 10 minút, pokiaľ to úplne zaschne a potom sa vrátime a bude strhávanie. Dobre. Poďme na to. OK. Proste to stredním dole? Mhm. Wow. Toto tak zbožňujem. Wow. No. A teraz pokračujeme čím? Tonikum. Tonikum, áno. Tonikum, aspoň ja tak mám zakorenené ešte od svojich tínedžerských čias, že tonikum to je proste čistiaci gel, tonikum a krém. To, keď ja som bola tínedžerka, tak toto boli také tri kroky. Dneska už máme trošku viac krokov, ale tonikum je veľmi dobré, pretože tú pleť pripraví na ďalšie produkty, ktoré tam budete dávať. A pokiaľ máte suchú pleť, pardon, pokiaľ máte masnú pleť z akné, tak ja veľmi odporúčam nejaké tonikum, ktoré obsahuje nejaké kyseliny. Napríklad toto od Geek & Gorgeous, to je úžasné, toto aj ty máš doma. Mm-hmm. To myslím, že už asi druhé balenie. Mm-hmm.
Je to veľmi dobré tonikum, ktoré je aj zároveň jemné. Calm Down obsahuje 4% kyseliny, má pH kyseliny a BHA kyseliny, čiže aj tie jemnejšie. A potom je tam kyselina salicylová, ktorá do hĺbky vie vyčistiť ešte tie pory. A toto naozaj vie veľmi pomôcť s prečistením tých pórikov a trošku pomôcť akné. Toto od Gig & Gorgeous. Oni majú aj silnejšie kyseliny, toto je najjemnejšie. Naozaj myslím si, že vhodné pre úplne každého. A vieš čo zabúdaš? Krk zabúdaš. Prečo by som to dala na krk? No vidíte, toto je prvá chyba. Ona je ešte mladá, teoreticky si to môže dovoliť zabúdať na krk, ale keď bude staršia a uvidí, že už aj na krku sa tvoria vrásky a aj toto je v podstate vec, ktorú treba čistiť, umývať. Potom zistí, že ježiš, ja mám taký vráskavý krk, mám krásnu mladú pleť a vráskavý krk. Čiže minimálne... Takto? Áno, aspoň tak, už iba s tým, čo ti ostalo prejsť, minimálne. No, ja keby som si teraz robila skincare, dala by som si sérum. Môže byť? OK. Séra sú väčšinou produkty, ktoré obsahujú už nejakú konkrétnu účinnú látku, ktorá má niečo robiť. Uh-huh. Čiže napríklad, keď ja som už staršia, napríklad dám si niečo, čo je anti-aging, čiže napríklad nejaký retinol, alebo niečo, čo je proti vráskam. Keby, že mám teraz napríklad sa mi zhorší pleť a mám akné, tak si dám niečo, čo mi pomôže s akné. Alebo napríklad dneska mám napríklad veľmi suchú pleť, tak si dám niečo, čo mi ju zhydratuje. Čiže séra sú väčšinou produkty, ktoré používate tak účelovo, že dnes chcem toto s mojou pleťou. Môžete aj viac kombinovať za radom, koľko tá pleť dovolí, zase by som si 10 ser nedala za sebou, maximálne si dávam 2. Takže dáme ti sérum, ktoré je určené na akné primárne. Keď bojujete s akné, čo je asi v tomto veku veľmi bežné, tak je dobre používať niacinamid. Niacinamid je dobrá látka, ktorá naozaj vie pomôcť tým akné. Nie je to zázrak samozrejme, ale vie zredukovať trošku to akné. A spolu v kombinácii s kyselnou salicylou, to sú takí dva kamoši a naozaj veľmi dobrá kombinácia pri boji s akné. A keď máte napríklad masnú pleť, tak je dobré, predávajú séra, ktoré obsahujú aj niacinamid plus zinok. Zinok je taký, že trošičku vysušuje aj tú pleť. Čiže má taký vysušujúci efekt, čiže to je vhodné pre ľudí, ktorí majú masnú pleť, my to oceníme. Pokiaľ máte suchú pleť, tak zinok tam nechcete. Čiže treba hľadať si séra, ktoré majú niacinamid bez zinku. To asi ocení suchá pleť viac. Povedz ty, ktoré chceš ty. Toto je napríklad voňavé, nevoňavé, toto je také ľahšie a to také viac hustejšie. Také ľahšie potom. Mm-hmm. Dobre. Čiže používa Catrice. Takto. Ja sa kvapkom na tvár. Nie je dobre sa to kvapka na tvár, pretože potom kontaminuješ pipetu a sa ti to skôr pokazí. Ďalej ja by som osobne pokračovala platenou maskou. Ona povedala, že platenú masku teraz nechce. Takže je to na nej. Platená maska je naozaj vec, ktorá sa nepoužíva každý deň. Raz za čas, raz do týždňa, podľa potreby, ako človek potrebuje, ako chce, ako má náladu. Tak ďalej, nemá náladu na platinovú masku, čo je škoda. Všetko to je naozaj iba o zvyku. Ona má pocit, že už má toho na tvári veľa, takže ideme pokračovať vlastne posledným krokom a to je... Ja krém! Áno! A ja som jej tu vybrala krém, ktorý je taký neutrálny a myslím si, že toto je naozaj taký jeden z najneutrálnejších krémov, ktorý môže používať hociaká pleť, či je suchá, masná, citlivá, neviem ešte aká, aknózna, Byungkang Yul Moisture Cream, to je naozaj veľmi univerzálny krém, iba proste čo nakrémuje a všetko tak uzamkne dovnútra. A ja by som to ešte zakončila sunscreen krémom, ale to asi mi nedovolí. Prečo? Tak dovolíš mi dať na tvár sunscreen? A tak nejdeme vonku. A jak pôjdeš domov? V aute som. Aj v aute svieti slnko. Netreba. No vidíte. Ochranný faktor je veľmi dôležitý. Ochranný faktor je veľmi dôležitý a ty sa vôbec nekremuješ, vidím na tebe. Lebo si hnieda, si opálená. To minulé. Pozri, ja vôbec nie som, akože, ale už ma trošku ty chytilo. Ty si vampire, skúsi si doma. Ale mňa už tiež trošku chytilo, som tmavšia. Mňa a dokonca, aj keď znam tú 50-ku každý deň mňa opáli, pretože ja mám také pigmenty, hej. Včera som si dala. No, trebalo by si dávať naozaj, keď nechceš doma si dávať, že vieš si celý deň doma, tak ok, nedávaj si, ale keď vieš, že ideš vonku a vieš, že pôjdeš vonku, tak daj si 5 minút predtým, ako ideš, iba tak nacapať na krk, aj krk, nielen svár, hej, lebo aký to má význam mať potom
tvár a krk nie. Ale slnko svieti tak. A to ti nesvieti? No, máš pravdu. Dobre, čiže to bol taký, akoby, taká ukážková skincare na mladú pleť. Tie produkty boli taktiež iba ukážkové, pretože každý má nejakú inú pleť. Aký máte možno pleť podobnú jej, ale jej môže tieto produkty sadnúť a vám možno tie produkty nesadnú. A treba nejakú inú značku. Čiže ono je to naozaj tá kozmetika, teda, že taká pokus, omyl. Treba vyskúšať toto. Vyskúšam, sedí mi výborne. Keď nesedí, treba ísť odundal. Takže takto. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a my ešte pre vás ideme teraz nakrútiť ďalšie video, ktoré vyjde ďalší týždeň alebo o pár dní. Takže sa na vás tešíme. Čoskoro. Čaute. Bye bye.